Koľko máte zámov lidičiek? Koľko vodvolete lidičiek? Koľko máte na šťope kolov? Koľko máte maštári volov? Koľko máte nad rámom tanierov? Koľko nemajú vaše dievky frajerov? Koľko máte vo vašom dome ohnízk? Koľko majú vaši parovci kolísk? Koľko žije vašich dcer? Koľko majú parovci? Koľko máte na stole obrazov? Toľko ráznych máte vo vašom umne kvasov. Koľko máte tu na zrkadlov? Len toľko mi dajte kalciarov. Cincili, doniesli sme vám oceli, že by sa vám misky, prúse, brány celili. Reťaze netrhali, sekery nelámali, že by ste dobrú pálenku pili a boli takí zdraví ako táto oceľ. Pochváľne Pán Ježiš Kristus!